Stresujúce obdobie daňových priznaní je už našťastie za nami. Vydýchli si mnohí, ktorí to už v útorok mali za sebou. Nešťastníci, ktorí si práve teraz plesli po čele, že zabudli, si môžu pripraviť peňaženky. Povinnosť podať daňové priznanie mali všetci, ktorí zdaniteľné príjmy za minulý rok dosiahli, respektíve presiahli výšku 1822,37 €. Ak si niekto túto zákonnú povinnosť nesplnil, správca dane mu vyrúbi pokutu v minimálne výške 30 €. Maximálne sa táto pokuta môže vyšplhať až do výšky 16 000 €. Jedna vec je pokuta za nepodanie daňového priznania a druhá je nezaplatenie dane. Daniari vám vyrúbia úrok z omeškania. Pri výpočte úroku z omeškania sa použije štvornásobok základnej úrokovej sadzby Európskej centrálnej banky platnej v deň vzniku daňového nedoplatku. Znamená to, že dnes pri sume napríklad 1 000 € by ste zaplatili niečo okolo 4 €. Každým dňom môže narastať pokuta aj úrok. Preto ak ste jeden z tých nešťastníkov, ktorí zabudli navštíviť daňový úrad na Rozvojovej ulici v Košiciach, neotáľajte už ani chvíľu. Každý daňový subjekt by mal vo vlastnom záujme, ak si túto povinnosť nesplnil, čo najskôr ísť na miestne príslušný daňový úrad a ešte si túto povinnosť splniť v podstate, lebo každým dňom riskuje to, že mu buď narastie výška pokuty za to, že nepodal daňové priznanie, alebo mu jednoducho plynie ten úrok z omeškania a ten samozrejme za každý jeden ďalší deň za to, že nezaplatil daň. Radka Mazáková, Televízia Naša.